Práve touto cestou na dovolenku je lepšie sa pripútať. Auto zrýchľuje, ale odmieta mi spomaliť. Pretože táto jazda... Čo tak ručná brzda? Nie je. ...bude nezastaviteľná. Zastavte vozidlo! Nejdú brzdy! Rúti sa na vás. Chcete mi len povedať, že mám brzdiť? Brzdiť naplno. Tak brzdiate! Bláznivá rodinná komédia. Zaseklo sa mi. Dovolenka na plný plyn. V utorok o 20:30. Nadaj to.